Čaute všetci! Dneska si zahráme Shawarma Shawarma kiosk. Nie je to vôbec taká, je to trošku hororovka. Ale... Trošku. No, Ale trošku. A my sme preto už to robíme asi toto video tretíkrát, lebo... Viackrát, lebo stále nám tu chodili nejakí ľudia. Ale to nikto nemusí a vedieť. kazili nám to. Áno, ale to nikto nemusí vedieť. A dali sme si prezývky Anna, Veve a Dani. Dobre, ideme. alebo Daniela. Poďte. A to nie sú naše reálne mená, to sú iba prezývky, pretože sme si chceli dať nejaké prezývky. No však. Takže... Poďte rýchlo, poď. Dani, Choď. Prosím. 3, 2, 1, máme! Yes! My sme to Konečne! Konečne sme to dali, konečne nám nikto tam nešiel. No, takže teraz My konečne. sme sa už dvakrát, že museli kvôli tomu líbnuť, lebo Tri. No áno, 3. Lebo prvýkrát nám to nešlo, že nám Lebo to sekalo. prvýkrát sa nám to sekalo, bola tam nejaká hnusná typkyňa, čo tam nám tam furt Áno, čo tam zavadila. všetko robila, Áno, že... druhýkrát nám tam furt liezla a tretíkrát. Tretíkrát tam jedna typka nevedela to vôbec hrať. Ja áno, a My chcela... nechceme byť toxik, ale vôbec jej to nešlo. No a akože- áno, toto je dávala- opačná on- značka mekača. Áno, on chcel od nej akože kebab a ona mu začala dať akože... Ona mu začala dávať Pepsi. Zavrite! No zavri, Anna. Ja som Ako nebola sa to posledná. zatvára? Dani Ja som bola bola prvá. posledná. Dobre. Ja som bola druhá. Dobre, ja som sorry, bola no. Zapala som Dani. kiosk. Takže ja dávam... Ale nepchajte sa, prosím. Ja dávam open a close, ty robíš v repičke. A akože oni sú, že... Veď Môžu... ja som len tuto pri kamerách. No. Že akože oni sú, že títo ľudia, že o čom to je táto hra, že my tu budeme obsluhovať ľudí a budeme hovoriť, či sú dobrí alebo nie. A keď urobíme nejakú chybu, Tak sa nám tam sa nám tam začne akože robiť monštrum. skôr akože vedľa chlaničky sa nám, počkajte, ukážem vám. Tuto sa začne robiť Tuto, monštrum. Počkaj, pozor. Tuto, Začne, nakresli nakresli to. No veď tu. Tuto vedľa sa nám začne zjavovať monštrum, keď A urobíme niečo dúfame, že zlé. sa celé nezjaví, pretože ono bude nás vyliezať. Ide niekto? Dani, Ne. ide niekto? Ne. To by ste vy mali Ja vidieť. bu- Ja vidím len Ty takýto tu. zatváraj a ja robím kebab. A tuto vidíš. No dobré, ale ja vidím len toto tu, že akože vy vidíte rovno tam. Ja robím kebab. A Tu môžeme akože... počkaj. Môžeme pozerať rádio. Pozerajte rádio. A radšej si Počkaj, prečo to je také scary? Musíme si... Ticho. Vypni to. Toto môžeš nechať. Dajme si úplne dole zvuk, ale ešte trošku, pretože... Máme si prečítať pravidlá. Ale na čo? Však vieme pravidlá. Neviete, prečo kreslím po obrazovke? No áno, ja už viem, prečo kreslím po obrazovke, lebo táto dobre, tu ticho, som buďte. ja. Táto tu s touto kvetinku, táto tu. Toto tu som ja. Áno, a toto tu som ja. Počkajte, toto tu je Anna Čaute. a toto tu je VVSK. Áno, to som ja. www.sk, www.com.sk. Jo, takže A čakáme. ak chcete videá ďalšie, Tak napíšte do komentáru, aké by ste chceli. Či nejakú, čo by ste chceli, že napríklad nejaké Get It Ready With Me od dievčat alebo tak. Už ide. Proste niečo. Už ide to. Pozeraj. V pohode. ale inak Pohode, pod má to toto vlast- video Počkaj. nemôžete písať komentáre. Môžem. Nedá sa. Dá. Neviem, to je jedno. A počkajte, guys. Niečo tam má, či... Dobre. Pustíš ma prosím ťa. Áno, pusti. Ja som tam na boku, Nie, ty. Dobre, tak mu Ty mi budeš urobte... pomáhať, akože keď sa mi niečo minie, pozor. Dobre, akože vyzerá v pohode, Anna. len toto, Pozor. lebo tohto sme minule odháňali a... Ukážem. Vyliezla príštera. Alba hlava. Keď chcete ďalšie videá, tak dajte like, koment, A odber. ber, hlavne. Keď dosiahneme 100 odberov, tak nejaký Tento je špeciál nejaký spravíme. Počkaj, Niečo spravíme. počkaj, tento je nejaký čudný. Urobíme nejaký špeciál. Ale neurobili sme chybu. Yes! Kúkni sa na príšeru. Nie. Není tam. Nie je tam. Yes, OK. Ľudia, ale keď budete počuť od Gilu také čudné veci, okamžite ho vypnite.
Čo? Keď sa bude točiť a bude robiť čudné veci. Napríklad také... Už ide niekto. Ale je tu niekto, kúkni sa na security a ja sa kúknem. No je dobrý. Vyzerá v poho. 100%. Áno. Áno, vyzerá v poho, je v poho. It's so nice. OK, takže... Počkaj, tento je čudný. Ukáž. Ticho dneska, on je dosť čudný. OK. To by mal hovoriť. Ja robím... No tak ja zatiaľ pôjdem. Nikoho nezaujíma, čo ty robíš. Ale áno, a teba zaujíma nie. To je jedno. Takže... Nehádajme sa aj. Salát, lavaš... Takže... A ináč, keď chcete háčkovacie videá, tak dajte like. Lebo ja viem háčkovať a je to strašne super. Ak chcete také videjka, tak dajte like. Za koľko lajkov spravíme také video? Dohodneme sa, guys. Guys, znamenajú chlapci. Za 20 lajkov na tomto 20 videu. lajkov sme nikdy nemali. Dajte... 4 lajky sme mali. Dajte, že 20. Počkaj, počúvaj. Dohodneme sa. 10 lajkov Ticho, na počkaj. tomto videu, alebo na hoci ktorom dlhom videu. Ticho. Máme Ticho. 3 dlhé videá vrátane. Very bad. Čo je Ide za... niekto. Čo je za zvuk? Čo bol za zvuk? Ona nezastala Sleek rovno Karen. tam. Neviem mu skontrolovať zozadu. Pozri no. Počkaj. Niečo tam má. Ježišmarja, to Nie. čo je? Čo je? Choďte preč. Zavri! Ja som na security kamera som bola. Zavri! Toto neukazujem. Čo to bolo? Toto nebudeš ukazovať. Ja som sa kúkla. Toto nesmiem Vypnite ukazovať. zvuk. Dobre, OK. Musím Neukázala si to. Ja mám ukázala. 6700 oné. Dobre, to je income. jedno. 6-7. To je jedno, ježiš. Tak to 6-7. zafarbíme vám to tu, ale on sa musím pozrieť, že či už odišla. Potom to zafarbíme. Počkaj, ja sa pozriem. Nie, prosím, ja chcem. Ja sa kúkam. Áno, odišla. Ale nevadí, ja sa ešte... Otvoríme. Ona bola celá biela, taká kostra, fuj, to bolo hrozné. Čo to bolo? Toto je. Pozerám. To je nejaký starý týpek. Má niečo? Nevyzerá to. Nevyzerá, že má niečo. Ale zavrite pre istotu, ja neviem. Nie. Ale nie, daj mu. Divne vyzerá. No rob. Ja? Áno. To som nemala ukazovať, teraz nebudem vedieť spať. Ja. Zakry to, lebo toto by ste moc asi na Toto je YouTube staré nechcete detko. vidieť. No, na YouTube. detko. Nechcete to asi moc na YouTube vidieť, niektorí chápeme. Takže vám to radšej zakrieme. Takže radšej. Ale potom ja nebudem vidieť. Ja mu robím kebab, či čo to je. Áno. Tak najprv sa pre istotu pozriem niekedy Počkaj, potrebujeme doplniť bez veci. vás na tú kamerku, aby ste sa nebali. Lebo... Ja som mu to dala. Je to zlé, ja som to vedela! Teraz je to Čo? monštrum! Ja som vám to hovorila. Nie! Ja som vám to hovorila. Monstrum im ukáž. Ja som vám to Nie, hovorila. neukazuj monštrum. Neukazuj. Dobre, Neukazuj. stopneme to. Ja som... Ja som. Takže Urážam teraz ľudí. to tam kryjem, lebo tam je niečo. Zakryla som to, lebo to je niečo strašné. Týpeček spadol zo strechy. Ale Ľudia, nebudeme vás to bol... Taký biely, taký strašidelný. ľudia, asi aj na dneska toto bude všetko, lebo vás nechceme asi fakt strašiť. A môžem otvoriť dvere? Nie. Idem na vecko, prosím vás strašte. Ešte to stále je. Som tu. Stále je. Počkaj, pozriem sa Odíď už! Počkaj, ja sa pozriem na tvojom oky, bebe. Ale nič nerobte. Len sa pozriem na tvojej kamerke a ešte tu. Však to je normálny týpek tam je, čo s To nami? není normálny A prečo má typek. takú veľkú hlavu? Ja neviem, ale Normálny týpek tam je. No, to není normálny typek. Ja som to videla, keď prichádzal, tak mal gebulu takú. Ne, počkaj, to... To zle, daj to preč. Zle. Ale nechce ísť preč. Naozaj, nechce ísť preč. Ja si myslím, že to je normálny týpek. Nie je. On tam je... Keď mal otvorenú gebulu, to je túto aj otvorené. Dáže, welcome to the... If a smiling customer comes in, hand him a soda. Soda. Áno. Mám mu dať Pepsi? Tak to mal ústa. Ukáž.
Ale my ho nevidíme spredu. Tak to neotváraj radšej. Monštrum je v pohode. Ale ja nevidím spredu. Asi budeme musieť oné otvoriť. Nie. Aby sme ho videli spredu. Počkaj, môžem... neotváraj, počkaj, môžem... Nevidíme ho spredu. Môžem, ale pozor, Bohužiaľ. Dani. Veď tu máš miesto, veď tu si sedela. Ale nie, to je zlá žena. To zakryjú. To je muž. No tak to je zlá. To je žena. To je žena, to je tá blondína, čo tu stále chodí. Môžem jej Ticho. Môžeme jej otvoriť? Počkaj. Neotvárajte jej. Ja chcem otvoriť. Ticho. Počkajte, ja to teda musím zakryť celú túto pre istotu. Ticho. Takže, nevieš, čo robíme teraz? Za chvíľku sa už Teraz skončí toto čakáme. video. Teraz hádame na tom, že či mám otvoriť, či nie. Ale ja chcem otvoriť, Ale je zo zlá typkyňa. ale musíme vidieť od spredu, aby sme Dobre, vedeli... ale ty bezpečne. otváraš, nepozerám. Nepozeraj, neukážem. Počkajte ešte, Nepozeraj, neukazuj. počkaj ešte, to je že Sa sa bojím, ale... Ale ty to chceš. Ty to chceš, nie mi, počkaj. Ticho, otvor to. Otvor to. Dobre, otvor to. môžeš. A teraz zastav video na chvíľku. Zastavíme teraz videjko a povieme vám, čo Ale tam pre bolo. istotu. To je zlá typkyňa, zistila som to, lebo nikto sa tam nekúkala, iba ja som sa kúkla, skoro som sa posrala, ale áno. Pozor, Daňka. Iba mala biele oči, iba nič tam nemala, iba biele oči. No to je zlá. Nech vypadne už. Ale nechce vypadnúť. Tak jej dajte kebab, nech sa... Sodu jej dajte. Nie, nemá takú tvár. Mám zapnuté kreslenie, ináč to všetko zmizne. Nemá prečo takú si to- zlú Nie. tvár. Počkej, môžem vám ísť za niečo nakresliť. Môžem tam niečo nakresliť? Len nevypínaj tú... Áno, len nevypínaj tú Ne, ne, ceruzku, ne, lebo ne, potom ju uvidia, to bude hrozné. Ľudia, nechcem, aby ste to videli, lebo To môže to byť fakt- 18 plus veci a YouTube nám to nemusí schváliť. Tam tu... Takže guys už odišla, ale... Tá príšera nie. Stále tam je táto tu. Ne. Chce souda. Chce Ja tako mu aj dám. souda. Chce tako aj souda. To tako. No, čo to je? Kebab. Kebab. Tu máš. La, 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 Ako mu to mám dať? La, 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 la. Asi Dobre, Giu, ja už som nie? to dala. Tam to La, má. la, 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 No, rob kebab. La, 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 Tak ja to spravím, dobre? No už natáčaš. No? Ja robím kebab, keby ste chceli vedieť Ľudia, potom možno toto máme zle. Ja viem, je to zle asi, ale skúsili sme to. Počkaj, teraz to fakt, že stopnem, lebo tam je príšera. Ľudia, máme ísť domov, ale my sa strašne bojíme, že tá prišla na nás jumpscare. Lebo tá príšera je stále tam, ja vám to neukážem. Lebo Lebo možno kúkajú nejaké malé deti a môžu sa zlaknúť, takže preto. Ako sa aj ja bojím. a si nám to ani YouTube nedovolí. Možno. Takže radšej vám to nebudeme ukazovať. Ale počka, ale to nedáva zna. Prepáčte ľudia, ale toto video už končí, lebo nevieme, čo za sebou. Nekončí! Nekončí, nebojte sa, len Daniela sa trocha bojí. A ja ich musím všetky zobrať na autobusovú zastávku a neviem, že kde je autobusová zastávka. Oproti reštaurácii. Tam, kde sme spavnuli sa. Tam. A čo keď na mňa niečo vyskočí? Nevadí, Anuška Idem. nás tam Aké bude nevadí? Idem, ale Nie, nebudem... nekončí. Idem, ale nebudem to natáčať. Dobre. Stopnem, Takže- lebo nechcem vám ukazovať, čo sa stane, ani neviem, čo sa stane, takže... A my sme ešte nikdy neboli na autobusovej zastávke, možno Bebe bola, ale my nie. Aj Daniela bola. Ale ja som nebola! To je A jedno. oni chcú, aby ja som šla, ja som tam nikdy nebola. Dobre, takže... uvidím Čau sa ti potom. zatiaľ. Čau. Takže guys, už sme tu, nevieme ako pokračovať, už sme sa lívli, no ja ešte nie. A potom, Ani ja. potom pokračovanie bude, keď toto video bude mať aspoň 3 lajky. Takže Takže čaute. Čau.